Takže ja vás zdravím pri novom videu. Dnes sa pozrieme na maličký beef, ktorý vznikol medzi Bianku Rumanovú a Dušanom. Poďme na to. Pozri sa, jak vyzerá. Dari. God. Ale keby toto robí moja čajka na podcaste, že mi ukáže moju fotku a robí tam psychakat, tak ja jej normálne dám ban na domácnosť. Za mňa je to extrémne trápne aj pre toho partnera, teda aspoň mne by bolo, keby to spraví moja čaja. Ale okej, chápem to, že možno je z neho unesená a tak, ale toto robiť je za mňa trapošina jak kokot. Tak na 2 týždne. On závidí, že toto, možno jeho žena není z neho taká hotová. Všetci závidíme Bianke Rumanovej. Neviem, či ten hejt alebo ten rozchod, ale aj keď si to tvoja žena alebo frajerka o tebe myslí, tak si myslím, že to dá najavo hlavne tebe a doma a nemusí sa jebať do podcastu a rozpúšťať sa tam. Ani sa nečudujem. Vážne súdime podľa vzhľadu. Jedna napícha na druhý jebakový chlapec, extrémik. Za mňa Dušan vyzerá lepšie, jak vy dvaja dokopy. Čavo vás mognul. Áno, ale ne. No. Ináč on mal možno 2-3 dobré názory, ale toto bolo trošku zbytočné. Ja si myslím, že keď si chceš povedať, že akého máš krásneho partnera, aj keď to povieš trochu s afektom, je to v pohode. To, že Dušky takto o tebe toho farky nerozpráva, neznamená, že... Nemám pocit, že by to mala zapotreby. Keď vie, čo má doma, nepotrebuje to nikomu hovoriť. Ale ne, je to iba, ale zober to športovo, však čo. Áno, aj si zašportuj. Cením, že rozpráva o tom, jak kto vyzerá. A s tými plastikami, čo má, asi očividne není so sebou spokojná. Poďme sa pozrieť na Dušanové vyjadrenie. Nebudem to kúkať celé, trošku to preskipujeme. Čajka na podcaste, že mi ukáže moju fotku a robí tam psychakat, tak ja jej normálne dám ban na domácnosť tak na 2 týždne. On závidí, že toto, možno jeho žena není z neho taká hotová. Tak, presne o tom to bolo. Presne o tomto, ja závidím ho. Zaostri ma, tak to vyzerá človek, čo závidí. Ja úprimne neviem, v ktorom frame debaty to vyzerá, že závidím. Toto je na tom, že v žiadnom. Tam išlo o tú zbytočnú Biankinu reakciu. Ako chápem, že možno to bolo aj z Dušanovej strany zbytočne, podľa mňa aj bolo, ale zas hovorí tomu, že závidia pičoviny, to mi príde tak na kokot, že ona si myslí, že jej všetci iba zavidia. Skôr príde táto infantilnosť v takýchto veciach, akože taká, že kokotina. Rozumiem, keď to pre haha efekt a srandu, ale toto mi prišlo proste cringe. Asi to je že najlepšie slovo, ktoré sa vracia znova a opäť. Takže Bolo to trápne a mne osobne by bolo trápne za ňu, keby je moja frajerka a toto tam spraví. dobre. Ani sa nečudujem. Ja tak ani sa nečudujem, no. O dosť viac ľudí riešilo, že mám sa nejako pustiť do Oscara s niečím. Hoši, keby som mal dať nálepku Oscarovi, tak on je certifikovaný clip farmer. Keby zistil, že je vlastne dobrá On je certifikovaný politický riťoles, na jeho podcasty nemôžem povedať nič zlé akože, lebo to sú podľa mňa dobré podcasty, aj najlepšie u nás by som povedal, ale tie veci okolo neho sú na piču. clip farma, to, že si urve kokot a sám si ho bude aportovať, on by to možno urobil, hej. Čiže tam by som to nejak vôbec neriešil a vôbec necením to, že kokot reakcia na mňa je za paywallom. Hoši, kamo. Čes. A ináč, keď už sme pri tom kurva Oscar, prečo som to nedostal na ček? Však mám väčší Instagram jak Bianka do piče. Prečo som nedostal na ček video, ha? 2 meter, že? No jasné, kurva. Prečo som si mal platiť za to, že chcem vedieť, čo na mňa vyprávajú a používajú ksít? Vieš, že to je také divné, ale akože dobre, však berem, veď kľudne. A Biankine fanušičky si idú do mňa, že ja si na nich robím čísla? Ja o tom natočím video a je mi jedno, či si spravím čísla alebo nie. A mám to úplne v piči. Však ale oni ich z toho klipu robia zas na mne. Ale ja ten argument nemôžem už použiť, lebo to použili oni. Kamo, život je taký pes. Áno, ale ne. No. Ináč on mal možno 2-3 dobré názory, ale toto bolo trošku zbytočné. Ja si... Dobrý take, ináč reálne z celého tohto všetkého, ja som si to kúpil a pozrel celé, najlepší take. Lebo reálne keď sa zamyslíš, kompletne všetko z tohto influ piča sveta je zbytočné. Čiže vlastne som sa iba vyšťal do ohňa, čo nejde zahasiť, rozumieš? Myslím, že keď... Akože, keby som Dušanom, mám úplne v piči teda aj mám, či si spravím čísla alebo nie. Veď o tom ten YouTube, Instagram a všetky sociálne siete sú. Zašportujem si, keď jej Instagram prestane vyzerať, že ho nabotovali. Chcel som to double checknúť, ale jebla si súkromný profil, no tak čo mám robiť do piče? Halus, že čajka ide na výzor, keď je porobená od vrchu až po spodok. Ja neviem ešte, prečo sa tam smie ten zvukár ich. Keď kokot máte teraz strašne flexiacu dobu, auta, obleky, pičoviny a neviete si kurva kúpiť osraté rameno na mikrofón za 90 €. Však nech keď vám tam kokoti jebú po stole pičovinami, nech to není počuť. Hlavne, že sa vozí vo vládnom špeciáli. Dobre držím piču, lebo budem závidieť. Keď sa vám video páčilo, dajte like, odber a čau.